Ahojte, moje meno je Veronika a dnes ideme zistiť, ktorý z letných festivalov na Slovensku a v blízkom okolí je pre Slovákov najobľúbenejší a koľko sú ochotní v priebehu neho utratiť. Ktorý z letných festivalov máš najradšej? Asi Uprising a Upgrade. Dobre, a koľko si ochotná minúť v priebehu jedného festivalu? No, to je ťažká otázka. Tak približne. Približne? 100-200. Uha. Cibula fest väčšinou to je, ale neviem, ak by ste v Bratislave? To je úplne jedno, Slovensko alebo blízke okolie. Tak Cibula fest. Dobre, a koľko si ochotná utratiť v priebehu festivalu? 100 eur. 100 eur. Dobre, ďakujem. Ktorý z letných festivalov máš najradšej? Letných festivalov? Áno, na Slovensku. Ja si práve že neužívam, lebo ja mám divadla a takýchto produkcie počas celého roka dosť. Takže žiaden festival nenavštevuješ? Bol som raz na country. Dobre, a koľko si minul? Cca, približne. Tak viac ako dnesko. Dobre, ďakujem. V Česku, môže byť v Česku? Kľudne. Slovácké léto. Áno, a koľko si ochotná minúť počas neho? Třeba 1000 korún. 1000 korún, dobre, ďakujem. Môžem sa spýtať, ktorý z letných festivalov máš najradšej? Všetky. A na ktorom si bol? Na ktorý sa chystáš? Momentálne, chystal som sa na Grave, ale nevyšlo to, tak som musel predať lístky. Dobre, a koľko cca vieš utratiť počas jedného festivalu? Peňaz. Čo ja viem. Približne. Ja neviem, asi 200 euro, no. Dobre, ďakujem. Ahojte, môžete spýtať, ktorý z letných festivalov máte najradšej? Momentálne Grave. A koľko si ochotný minúť počas jedného festivalu? Na jedlo a na pite? Áno, celkovo. To je asi 100 eur. Ďakujem pekne. Ahojte, kočky, môžem sa vás niečo spýtať? Je to iba taká rýchlota. Ktorý z letných festivalov máte najradšej a koľko ste ochotní počas neho utratiť? Som ešte nebola na festivale, takže neviem konkrétne. Dobre, a ty? Ja som bola iba na Pohode zatiaľ, takže to neviem porovnať s čím. Áno, a koľko si bola ochotná? No. A tam som utratila, neviem presne koľko, ale určite nejakých 40 eur možno som tam minula. Dobre, presne. Ďakujem. Môj obľúbený letný festival sú Detvianske ľudové slávnosti. Dobre, a koľko si ochotný počas tohto festivalu utratiť? Peňaz. Všetkých. To jest? Koľko cca? 3 páde. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Takže zistili sme, že Slováci sú ochotní minúť skutočne veľa peňazí na festivaloch, či už na Slovensku alebo v blízkom okolí. Pokiaľ sa aj ty chystáš na nejaký festival, nezabudne nám napísať kam do komentára. Lajkuj, zdieľaj a komentuj. My sme Rebel Live Show a ja som Veronika.